Guess it can't wait. Get it on. Are you serious? Yep. Everyone's done it, so. Ahojte moji milí priaznivci, vítam vás tu v mojom novom videu a dnes som sa tu rozhodol, že bude to také ďalšie LEGO video a to LEGO video bude o tom, ako dnes budeme stavať túto LEGO formulku a je to konkrétne táto Formula 1, má až 275 dielikov, kód má 77242 a je to 10+, takže myslím, že už je to nejaký lepší set. Nezabudnite zanechať like, odber, extrémne ma tým potešíš a môžeme získať 100 odoberateľov ešte skôr. Som šťastný, pretože už sme dosiahli neuveriteľných 73 odoberateľov a to mám veľkú radosť. Ale ja to samozrejme nebudem odkecávať, poďme na to. Nožiť, samozrejme nožiť neviem používať kvôli žltému dolaru, tak som si to radšej dopredu otvoril. A ako môžete vidieť, tak tu máme parádne nálepky a aj som šťastný. Aj ma trošku prekvapilo, že tam je všetko akože inšpirované. Toto je značka Shell a je to aj Ferrari, takže super. Prvá stránka je tu takúto formulku, ktorá je inšpirovaná podľa reality a je veľmi pekná. Takže ako prvé, čo si postavíme, je minifigurka, ako vždy. Opa! No tak to nám trošku nevyšlo, hneď sa nám to rozsypalo. GG chat. Fajne, pozrite sa aj na ten outfit, aký je to ten dres a má tu aj tú značku malinko Ferrari, neviem, či to budete vidieť, ale to maličké, je to fakt pekné. Samozrejme, kto má jednu z týchto 10 formuliek, tak môžete napísať dole do komentárov, či ju máte alebo nie. Ak nemáte, tak nemusíte písať, nie je to jedno. Hlavne, aby ste napísali nejaký komentár. A môžeme si to nahrať, že raz budeme vlasy, raz budeme mať helmu. Asi ho nechám helme, pretože helme je krajší a táto sa pozdáva. Čiže hlavnú vec už mám postavenú. Hlavná vec nebola figurka, to je formula hlavná vec. Máme aj tento francúzsky kľúč. Aj takýto volant od tej formule. Vyzerá to jak ovládač od PlayStation alebo Xboxu. A úplne to má aj detaily, že aj rýchlosť tam ukazuje, úplne paráda. Všetko jak má byť. Píšte do komentárov, či by mohol vzniknúť nejaký livestream, alebo ak dáme 100 odoberateľov, tak mohli vychádzať aj livestreamy, ale chcem začať streamovať, keď dosiahneme nejakých 1000 alebo tak. Takže keď sa budem snažiť a vy budete klikať na tlačítka, keď budú videá dobre, tak môžeme tých 1000 dosiahnuť čím skôr. Samozrejme neočakávam nič hneď. Už veľmi je to môj cieľ teraz dostať 100 a ako náhle získame 100, tak chcem sa hneď vrhnúť na 1000. Kámo. Uha. Let's go boys! Máme tu! Vidíte, už sme postavili krásnu formulku, ktorá nám trvala asi 1,5 hodiny. Toto mám na kamere, ale bude to strihnuté, takže 1,5 hodiny neuvidíte. Ale vidíte len nejakých pár minút. A samozrejme, pozrite sa, aké to je pekné. Takže má tu 275 kúskov, tak som si dobre zapamätal. Kód má 77242 a je to 10+, tento set vznikol v roku 2025, ako všetky ostatné formuly. Ale pre mňa je to úplne mega set, takže odporúčam, kúpte si ho. Môžete si ho kúpiť hoci kde, ako aj v LEGO Store, Dráčiku, alebo to je jedno. Proste hoci kde si ho môžete kúpiť. Je to fakt super, hlavne všetko, aj tá formula, aj tá figurka, pekne to jazdí, úplne hladko to beha. A samozrejme, ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite to zanechať čo? Like a odber. Extrémne ma tým potešíš a môžeme dať tých mojich vysnených 100 odoberateľov ešte skôr, sa vrhneme na 1000. Takže ahojte, užívajte deň, užívajte videjko a majte sa.